zaujíma vás budúcnosť vášho kraja? JOJ 24 pre vás pripravila župné dni. Budeme s vami v Trnave, Nitre, Prešove, Žiline, Banskej Bystrici, Trenčine, Košiciach a Bratislave. Sledujte živé prenosy priamo z vášho mesta vždy v pondelok a v stredu počas celého dňa a sériu predvolebných diskusí s kandidátmi na županov a primátorov od 20:35.